Ahojte, takže vítam vás dnes pri ďalšej ukážke rady nožu Walter. A tento konkrétne je model Subcompanion. Je z ocele 440 nehrdzavejúcej. Je taký ľahší nožiček, menší nožiček. Dlhý, zhruba asi ako mužská dlaň. Priemerná mužská dlaň. Skutočne ten nôž nie je nejako veľmi veľký. Má veľmi ľahučkú plastovú rukoveď. Je to drobný zatváračik, ktorý si myslím, že prakticky ani nepocítite pri nejakom každodennom nosení. Veľkou výhodou je práve na boku táto spona, či už do vrecka, na opasok, alebo na praktické nosenie, na uchytenie. Samozrejme dá sa odstrániť vyšrubovaním jednoduchým týchto dvoch šrubok. Nie je to nič zložité. Nož sa dá otvoriť jednou rukou, možno to chce trošičku tréningu. Každopádne palcom ho dokážete otvoriť. Verím tomu, že šikovnejší ľudia to zvládnú veľa rýchlejšie ako ja. Takže takto nejako vyzerá Subcompanion. Prichádza aj s praktickým opaskovým púzdrom s takýmto jednoduchým uchytením, dúfam, že to uvidíte. Na opasok samozrejme má to klasický cvok na zatváranie. Tie púzdierka sú pomerne odolné, myslím si, že kopa ľudí sa práve takémuto púzdru už v tom základnom balení poteší. Čo by som ešte chcel ukázať je skutočnosť, že nôž prichádza v takejto klasickej valtrovskej krabičke, kde vlastne vidíme aj vlastne technický popis, čiže ocel 440, odoberateľný klip, otváranie jednou rukou, poiska liner lock, tu vám ešte ukážem. Nejakých viac technických parametrov nájdeme možno na boku. Dĺžka čepele 74 mm, celková dĺžka 174 mm, pardon. Takže skutočne ide o, povedal by som, že malý nožiček, pretože 17 cm nie je nič katastrofálne. Čo sa týka toho liner locku, tu by ste to mali nejako lepšie vidieť. Skúsim vám to ešte trošičku priostriť. Jednoduché zatváranie systémom, posunúť do strany, klasický typický liner lock, takže nič prevratné, ale myslím si, že na druhej strane úplne postačujúce. Samozrejme existujú aj odolnejšie typy zatvárania, každopádne tie si väčšinou patentujú buď to iné značky, alebo sú často praktizované v oveľa drahších nožoch i úplne inej cenovej kategórii. Ja osobne taktiež používam liner lock a myslím si, že na väčšinu, pri väčšine nožov úplne postačuje. Takže asi takto zatváračik Subcompanion Walter zo 440 nehrdzavejúceho cele. Ďakujem.